V Zlatom bíku v Michalovciach sa uskutočnila beseda Pavla Baričáka, ktorý je autorom známej knihy Šlabikár šťastia. Centrum Zemplína sa tak opäť stalo miestom stretnutia mnohých čitateľov. Predstavenie s názvom Potulný hypisácky kabaret lásky prinieslo do Michalovec pozitívnu energiu. Netradičný názov sa nám pokúsil vysvetliť samotný autor. Potulný je preto, lebo chodíme po celom Slovensku. Každý týždeň máme nejaké jednu, dve prednášky. Hypisácky preto, lebo sme vyznavači tej slobody. To znamená, nie sme tí škrobení prednášači, alebo nejaký taký, že silou, mocou ideme niečo ľuďom nanútiť do hlav. A kabaret lásky, lebo o tej láske veľa rozprávame, ale neberem pod tým pojmom láska ako vzťah muž, žena, ale kvázi to dobro, to lepšie z tej ľudskej stránky, takže to je tá láska ako v mojom ponímaní. Známeho spisovateľa môžu jeho čitatelia poznať aj ako člena skupiny Editor. S jeho hudbou je spojený aj pôvod jeho netradičnej prezývky Hirax. Vždycky som bol rocker už od 15 rokov alebo 14 a Hirax je vlastne taká americká hardkorová kapela. A tak som sa pomenoval podľa nej akože Hirax, no ale potom som vlastne asi pred rokom pochopil, že je tam to Ra, čo je vlastne slnko. Moje dcerka sa volá Sára Ráchel a tiež sú tam dvera. Ono to nebola náhoda ani vtedy, takže som Hirax. Tak som bol a tak to tak aj zostane. Stretnutie s autorom trvalo necelé 2 hodiny. Rozprávanie o svojej najnovšej knihe Šlabikár šťastia s podtitulom Dospelí deťom, deti svetu obohatil spomienkami na vlastné zážitky, čítaním básni z jeho tvorby a hudobným vystúpením. Je to svojím spôsobom monológ, také krátke vstupy, nejakých 5 až 8 minút, s tým, že potom Ďuri Hnilica mi s Miškom Kulichom spravia taký nejaký hudobný predel a zase mám ďalší vstup a rozprávam o vzťahoch, o seba premene, lebo keď nepremeníme seba, tak ťažko môžeme vytvárať nejaké pekné vzťahy. O tom, že o výchove detí, že vlastne v tom detstve sa na nás nalepili všetky tie chybné programy. Takže vlastne, keď človek nezmení seba ako rodič, tak to isté odozdajú tomu dieťaťu. Nemôže teda človek, ktorý ohovára, závidí, klame a podobne vychovať dieťa, ktoré by nemalo tieto chybné programy. Takže nemôžeme dieťaťu dať niečo, čo v nás nie je. A naopak, môžeme mu dať iba to, aký sme. Takže hovorím o seba premene a vlastne to celé je to pospájané. Či už vzťahy mužena, či už vzťahy ja a zamestnávateľ, či už vzťahy dieťa, rodič, alebo naopak rodič, dieťa. Takže väčšinou to ste aj ako. Spisovateľa sprevádzali a podporili muzikou Michal Kulich a Juraj Hnilica, ktorý nám priblížil začiatok svojej spolupráce s Pavlom Baričákom. S Pavlom sa už poznáme veľmi, veľmi dlho, lebo už sme spolu aj hrávali v jednej kapelke. A potom, keď sa mi vlastne rozpadla kapela Bačova Fujara, tak ja som sa nudil doma a Pali ho som oslovil, keď už behal po tých prednáškach. Či náhodou by som tam nemohol niekde prísť zahrať a keď som prvýkrát išiel, tak hneď sa mi to zapáčilo, odtedy už vlastne behame, už možno aj 2 roky už tomu je spolu. Ja si myslím, že každého človeka, ktorého stretneme v živote, tak ťa niečím ovplyvní a už záleží na tebe, že či si to od niečoho zoberieš alebo si nezoberieš. Čiže každý človek, ktorého vlastne stretávame, tak nám má niečo do života doniesť. A to bolo aj toto také stretnutie také pekné, že ja som veľmi rád, že nám to takto spolu klape. Z Michaloviec pre televíziu Zemplín, Tímea Husárová.